Hej, človek. Á, co je? Nie, nie, vedela by si zaspievať Ibrahima Majku, ale ťažké to. Tak si to aj pozvi, rozumieš tomu? No, samozrejme. Áno, Ibrahima. No, fajn. No, tak to ťala fuma koronie. Paserie? Netumbe. Angablani fo teudum. Hávim, dobre to. Kumba džajujú mamogu. Mambogu amadan. Si tak dobrý. No, ale... No, tak gamba. Je dobrý. No to potem. Dobre. Hej, ideš, dobre. No poď svet. Dobre. Hej. Ahoj. Tak čo, choď, choď. Tak ty zlatý, ty zlatý. Joab, ty zlubí, ty zlubí. Paráda, to zlataček. Deti z Juhoafrickej republiky by najradšie ocenili pečivo, ktoré nie je pripečené, ale vidíte, že im chutí. A nám tiež. To si myslím, že je dobré. Veď sami posúdite. Pozerajte sa teraz na to. Poriadne. Co je? Pojedol si to tie rohlíky? Áno. Všetky si ich... No a čo by som ich nemôžel, to sú moje. A čo budú jesť ti? No a toto mňa nezajíma. Chápeš tomu? Ja si zjem a oni môžu jesť, čo chcú. Ja by si chcel vedieť. A ty deťom v Afrike si zjedol. No ale to je moje. No to ty si hlupý. No a veď som hlupý, že to vidíš na prvý pohľad, ale počúvaj, ja ti nedám ani jeden rohlík. Keby si mňa poniesal troška, ja by som tiež chcel. Keby si... Ani jeden rohlík ti nedám, pretože si zlý a skúpi. A to preto, lebo si zlý a skúpi. A preto ti nedám ani jeden rohlík. A ti rohlíky v tepši? Ty debil hlupý! Love yo, you not ash me. Luca, Luca, lady A, lady A, lady B. Oh, shake, také šaty by som chcel mať doma. Také šaty by som chcel mať doma. Oh, lady, počúvaj ma teda, čo ti poviem. A to je kráva, kvôli nej zrozili ešte pesničku, aby som sa nabil. No pozrite sa, kačkarina. Hej, kráva! Ahoj, no ako sa máš? To čo robíš? Ja idem akurát do obchodu. Ja idem tiež do obchodu, ale vieš čo? Dobre. Ja idem do obchodu, vieš? Ahoj, maj sa, kráva. Joj, krásna. Aká škareda. Začo nenormálne. Randlach, ajmia, aramirch, ibadirch. Není možné. Ima ech, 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 Modrú stužku do vlasov, viete? Zelenú je lepšia. A idem domov sa konečne vykakať. A s tými papiermi si utierim riť. To je paráda. Som múdra. Naozaj som múdra. Ešte furt tu je smrad, co včera. To čo si tu včera zrobil, to tú kopu? Ja som ťa videla včera, čo si tu robil a čo tu bol taký smrad. Celý deň a ešte dneska to tu smrdí. Zajtra to tu nechcem cítiť, rozumieš tomu, hlupáčik? A to ti vadí ten smrad, alebo čo, prosím ťa, veď to je pekné. No a to ti vôbec nevadí, hej, jo? No tak... Hovor si, čo chceš. Ja som múdry a ty si hlúpa, rozumieš tomu? Pretože tu je pekná vôňa a to neznamená, že pôjde to preč. To znamená, že tu bude naďalej. A moje gače? Majú hnedé fľaky, však sa pozri. Toto sú moje gače a ty si na nich vzadu, tam je hnedé, takže to znamená, že si ich nosil. Keď mi to nenosil, tak povedz, že si ich nenosil, ty hlúpak nedobrý. Tak sa priznaj teraz, lebo ťa zbijem, ty hlúpačik nedobrý, zlý nedobrý, no. No, ideme sa pozrieť do kamarátov, že aj čo tam porabia, lebo zdá sa mi, že niečo som počula v telefónu. Totiž nechali zapnutý skazovať a ja som to všetko počula, toľko a toľko. To znamená, že som múdra a vy ste hlupí, takže idem do domu a popočujem si niečo pekné. Ty smrdíš. Není pravda, lebo mám pekné čaty. No. To není pravda, lebo vidím. Áno, ty smrdíš. Rozumieš tomu, hlupáňa jedna nedobrá. Moje hovienka nesmrdia. Určite smrdia. To rozhodne nie, lebo moje nie sú voňavé a tvoje sú smradlavé. Moje proste sú voňavé. Pomýlil som sa, no ale čo robíš, keď som sa pomýlil teraz? No a daj ukáž tu. Pozeraj tu, moje hovienka sú modré. Hej, no ukáž. Pretože mám... Co je?
Nenormálne to je, oni sú šalení, správajú sa ako zvieratá, pritom sú ľudia, rozumieš? Je to naozaj strašné, ale neveríte mi, že tu vrecia. No však počúvajte, skúste priložiť uhu k repraku a naozaj to budete počuť. Ocha bo. Čo budeš robiť? To ja ti nedám ti hlupé, že ste dobrý. Není až taký zlý. Ej, není. Čakaj. Čo ja ti... Nerob už. Proste. To ťa toto nebolí? Ja by som sa čudovala, pretože mňa by to bolelo. Rozhodne, viete, keď mi takto tá popisku to bolí. Neviem, prečo sa hádajú, ale sú ako zvieratka. Domáce zvieratka, konkrétne, keď by ste chceli vedieť. Kobila, alebo kravička, alebo kurča. Ale kurča sa tam nebije. Čo robíš, ty mi páni skávať? A poďme raz toto všetko, prosím mňa. Porozbíjano, lebo si hlupák, kto robí. Vyšte sa. Nie ide dobrý! To nie sú moje gáte. Rozumíš tomu? To hlupáčik, ja tebe tam čekám, uvidíš toto. Hej, čo robíš? Nerob, nechaj tak. Tu ani jediný, ty som šalej jak durný, tak. Šalej na sia, lebo čo? Čo ti stalo? Si hlupá? Nie! Tu máš si durný, tak už si rozpíšem. Dobre, len... Na, tu máš všetko, si rozbijem a teraz si toto zoberiem, preto to nie, emocujem. To nedáva. Tak... Toto je moje, položím si to hlupa. Názad. Áno, dobre, no tak čo? Ja idem hej. Idem radšej hej, bo oni sú hlupí. Áno, polož to názad. No, ujdiš, ty hlupí. Čo? Ešte raz toto poviem, vy tak ujdiš. A teraz by bolo dobre zarepovať troška, nejaký rým. Idem si po ulici. Mám slona pod pazuchou, ale to sa mi iba zdá, pretože slon je veľmi veľký a to by som ho nemal. Hm? To sa vám nezdá tiež, mne sa to určite zdá, pretože slon je obrovský a ja som malý, to znamená, že to je... Skáčem si po palici. Počkajte. Tuším ho mám doma, zabudol som. Ale som hlupák. Palica ma bolí. Úspieť nie, aby sa nemal jesť takto. Pretože to je nedobre pre mňa, to škodí. Čo by ste chcel vedieť? Na kráľovej holdi asi. Odvezím ju domov, lebo by chcela spať, viete.